V tejto chvíli máme informáciu, že v prvej polke tohto roka dojde ku zatvoreniu 2 ambulancií, k 1.5. v Banskej Bystrici a k 36. v Lučenci. Už dnes máme stav sietí, ktorý je pod normatív, o ktorom hovorí Ministerstvo zdravotníctva, a takto nám klesne ešte hlbšie. To znamená, že ak normatív hovorí o nejakých 16 lekárov, sme niekde na úrovni 13 lekárov. Vo výsledku to znamená to, že je tu stovky pacientov, ktorí budú bez toho, aby mali svojho pneumológa. A problém je, že už dnes, keď sa dovolávajú, aby sa premiestnili ku novým pneumológom, tak tí im hlásia, že sú jednoducho plní a dávajú im niekoľkomesačné termíny. Za posledných 10 rokov nám klesol počet pneumológov zhruba o 10. To znamená, že my dlhodobo vidíme, a hlavne Ministerstvo zdravotníctva aj poisťovne vidia, že tento stav je jednoducho zlý. Je z toho dôvodu, že platby za poisťovní sú nastavené takým spôsobom, že nestačia na financovanie ambulancie. My to vidíme na vlastnej ambulancii pneumológie, ktorú máme, kde mesačne tvoríme stratu 1700 eur, pretože tie platby sú jednoducho nepostačujúce. Škandalózne, že ani poisťovne, ani Ministerstvo zdravotníctva doteraz nekonali a nechali tento stav vyhniť až do takéhoto momentu, a preto sme prišli so 6 požiadavkami, s ktorými apelujeme na Ministerstvo zdravotníctva, ktoré môžu dočasne zaplátať tú situáciu, umožniť pacientom, aby mohli dostať preskripciu napríklad u všeobecných lekárov, ale hlavne, aby boli navýšené platby tak, aby tí lekári, ktorí dneska sú v nemocniciach a na pneumologických oddeleniach, mohli prejsť do ambulancií a tam slúžiť ľuďom. Problémom je to, že kapacity pneumologických ambulancií, ktoré v rámci regiónu fungujú, sú naplnené a títo pacienti, ktorí sa budú hlásiť o ambulantné vyšetrenia, budú veľmi problematicky zaraďovaní do týchto čakacích listín a pochopiteľne to predĺží čakacie doby na vyšetrenie. My pochopiteľne, ak nejaký termín dostanú, budú ho musieť dostať. Len ak si to bude vyžadovať ďalšie kontroly, tak potom sa budú tie kontroly ďalej a ďalej predĺžovať. Čiže nebudeme vedieť napríklad zabezpečiť to, aby mali pacienti dispenzárne kontroly 2-krát do roka. Veľmi by pomohlo, keby aspoň na nejaké prechodné obdobie mali túto kompetenciu aj obvodní lekári, aby aspoň v tom prechodnom období, dokým sa nájde nejaké riešenie, mohli týmto pacientom tieto lieky, ktoré majú v chronickej liečbe, predpísať. V našej ambulancii máme veľké množstvo pacientov, ako najskôr prijímame pacientov z okresu Detva, plus máme aj pacientov z okresu Zvolen, keďže pred 2 rokmi skončili 2 pani doktorky vo Zvolene, tak sme prebrali určitú časť dispenzára a keď to kapacita dovolí, tak prijímame vlastne pacientov aj z iných okresov, volajú aj od Lučenca, aj od Revúcej, od Žiaru nad Hronom, aj z Banskej Bystrice. No momentálne čakacie lehoty máme od tých 4 až 6 mesiacov.